Anomálie počasia 20. až 23. marca. Taliansko. Janou zasiahla silná búrka, ktorá spôsobila bleskové záplavy. Francúzsko. V Haute-Garonne dosahoval silný vietor v nárazoch 109 km za hodinu. Španielsko. Pre nepretržité dažde sa vyliala rieka Adaja v Avile, čo viedlo k najhorším záplavám v tejto oblasti za posledných 100 rokov. Búrka Martinho priniesla do Katalánska krupobytie. Búrka Martinho spôsobila škody v celom Portugalsku, najmä v Lisabone a okolí. Libanon. Sneženie v oblasti Marjín presiahlo 80 cm. Saudská Arábia. Silná prachová búrka zasiahla región Wadi al-Dawasir. Guvernorát Rania v regióne Meka zažil silné krupobytie. V Riade sa vyskytli mierne až silné zrážky. Irán. Silné dažde spôsobili záplavy v provinciách Kermanšah a Ilam, India. Mnohé časti štátu Jharkhand zasiahli búrky s krupobytím, čo spôsobilo rozsiahle škody. V Bangalúre zanechali silné dažde vážne následky. Malajzia. Silné dažde v štáte Johor spôsobili veľké záplavy. Indonézia. Sopka Levotobi-Laki-Laki a sopka Il-Levotolok vybuchli súčasne a vytvorili stĺpy popola vysoké až 8000 metrov. Tropická búrka zasiahla veľkú časť severného pobrežia strednej a východnej Jávy a Bali a spôsobila záplavy. Južná Kórea. Viac ako 20 lesných požiarov po celej krajine si vyžiadalo obete na životoch. V západnom Japonsku horia 2 veľké lesné požiare. USA. Silné búrky s krupobytím a vetrom so silou hurikánu zasiahli San Antonio a Kerrville v Texase. Honduras. Silné dažde spôsobili záplavy v meste San Pedro Sula. Zemetrasenie o sile 6,2 stupňa zasiahlo Tichý oceán na juhu Panamy, neďaleko ostrova Coiba. Brazília. Terezinu zasiahli výdatné zrážky, ktoré spôsobili záplavy a podmáčanie v rôznych častiach mesta. Čile. Obec Traiguén zažíva jeden z najťažších lesných požiarov sezóny. Argentína. Silná búrka zapríčinila záplavy a škody v meste Comodoro Rivadavia,